Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Teraz naposledy som hovoril, že sa k značke Kejvic ešte vrátim. Od Jacksona som dostal 3 produkty zatiaľ. Toto je baterový tester s označením KVB01. Je určený pre akumulátory 12 a 24 V a jeho napájacie napätie môže byť 9 až 35 V. To zvláda. Nemá svoj akumulátor. Takže akumulátorový tester vyberem zo škatule. Ináč taká solidná, pekná škatula. Tu je na škatule ešte vlastne, že tu má dve svorky, nejaké vysvetlivky. Má čierno-bielý displej. Má takéto šikovné celkom púzdro, že to nemusí byť hodené v nejakej škatule alebo podobne. Vnútri je to takto usporiadané. Tu sú dvojmetrové meracie káble. A až to bude vidno, tak tu sú samostatné dva kontakty. Je tu vedená vlastne, dúfam, že to bude vidno, že sa to bude dať nejako zaostriť. To je vlastne dvojlinka. Takže ono vyhodnocuje takisto ten odpor alebo niečo podobné na tom prípojnom mieste. Na tých druhých kliešťach je to robené takisto. Keď som meral tie káble, tak majú plus minus 2 metre. Tam 2 metre majú aj s tými krokosvorkami alebo s tými svorkami. Je to tu celkom rozumne uložené, akorát len na ja tu nemám na to nejak pripravené. Samozrejme, je tu manuál v 7 jazykoch. Jasné, že čeština alebo slovenčina chýba. Na druhú stranu tých, mal som to prepnuté v angličtine, tých výrazov tam není až tak hrozne veľa a je to dosť také dosť zrozumiteľné, takže aj bez toho návodu si vieme niečo poradiť. Tu sú vlastne aj nakreslené postupy, čo máme robiť. Je to dosť tak zrozumiteľné, takže akože s tým sa tiež celkom vyhrali. Není nejak extrémne rozsiahli, není sú tam všelijaké zbytočnosti písané. To sa mi celkom ľúbi. Samotný tester. Jedna vec sa mi neľúbi, dám dole tú fóliu. Toto je pogumovanie toho prístroja, nie je to nejaký návlek, je to na tom nastreknuté. Tie káble, oni vypadali dosť hrubé, až potom neskôr som si všimol, že to je vlastne dvojlinka. Tam nejaké veľké výkony nejdú. Neľúbi sa mi to, že nemá to vlastný akumulátor, takže má to ochranu voči prepoľovaniu. Že keď si chceme napríklad niekde vnútri v teple, ako teraz, prečítať nejaké tie hodnoty alebo podobne, tak musíme mať len nejaký pomocný zdroj. Tam výrobca píše, že 9 až 35 V to zvláda napájanie. Samozrejme, už to nebude vedieť testovať, ale bude postačovať na to, aby sme si vedeli prejsť nejaké tie údaje. Tu by som mal mať nejaké údaje, ktoré som meral. Samozrejme, už som ho predtým skúšal. Je to nová vec, ktorú som predtým nemal v rukách. Nemám skúsenosť s testermi, takže vieme si tam niečo prezrieť. Toto bude asi ten posledný. Skúsim, aha. Takže ono to má pamäť, hej. Takže ten prístroj vie merať vnútorný odpor, vie nám otestovať napájanie, vie nám otestovať dobíjanie akumulátora a stav akumulátora. Takže toto
Soch to je život alebo zdravie toho akumulátora v 40%. Dúfam, že je to tam vidieť, že sa to neodleskuje. A na vrchu stupeň nabitia. Za každým to záleží podľa toho, výrobca píše v návode, že správne, najprv som si myslel, že akumulátor, že by mal postať. Prvýkrát, keď som to skúšal, tak ten akumulátor, to sme v tom poslednom meraní. Takže skúsim sa tam, nie, to musím asi z toho vyjsť, aha, takto. To bude to druhé meranie, tam som mal 5,02 miliómu a vyjdem stadiál, prejdem zase sem. Toto bolo celkom to prvé meranie, kedy som to skúšal. Ukazuje mi replace, tuším, že je to vymeniť alebo zopakovať meranie, to neviem. Meria 4 veličiny, a ktoré vlastne testuje na tom akumulátore, a mal som to aj preložené. Životnosť batérie, meranie výkonu generátoru a test nabíjacieho generátoru alebo nabíjania. Včera som to skúšal a vonku už bola dosť nízka teplota. Už to bolo pod nulou, niekde pod nulou, nemal som to presne odmerané. Ten displej nemá rád nízku teplotu. On potom tak pomaly reaguje a keď prepíname z jedného modu do druhého, tak lenivo tak sa to prelína z jedného obrazu do druhého. Je to také spomalené ako prístroj. Pracuje v poriadku, ale tú nízku teplotu nemá rád. Hlavne kvôli tomu displeju. Otestujem to v mojom aute. Na začiatok pripojím tester k autobaterii, ten minusový pol, ten som si vzadu musel pripojiť dopredu, lebo tam je hrozne blbý prístup. Toto musím cvaknúť na auto. Tak. A teraz sa nám rozsvietil displej 12,58 V. Bol som pred chvíľou v Bánovcach, tak neviem, ako to dopadne. Potvrdím 12 V. Battery test. Neviem, aký tu je druh, ale asi zrejme obyčajná olovená batéria alebo akumulátor. A z týchto testov EN to by mala byť, ja som sa to snažil, niekde európska priemyselná norma. Dobre, to potvrdíme. A toto sú zrejme ampery. Tak to dáme na, táto je 730 amperová. Áno, dobre, potvrdím. A už testuje. No, replace. Takže 6,46 miliómu, 385 je podľa tej európskej normy, 12,6 V. SOC to mám niekde, SOC je stav nabitia, a ešte čo je SOH, to je zdravotný stav. Zdravotný stav je 27%, no, takže to nie je nič moc. Týmto si prehodíme na druhý typ merania, cranking test. Ale pri ňom treba už prejsť. Teraz pri tomto cranking teste musím
naštartovať motor a potvrdiť tlačidlom Enter. Ukazuje, že je to v poriadku. Motor, keď mám naštartovaný, tak ešte prejdem do loading test. Loading test, to je, kde to mám? Loading test je meranie výkonu generátora. No. Aspoň v tom preklade. Dobre. Potvrdím, musím ísť na 2000 až 2500 otáčok a potvrdiť tlačidlom Enter. Takže no, to je takisto v poriadku. To som rád, aspoň niečo. A teraz prejdem do posledného meraného testu, to je charging test. A to je test nabíjania. Tam potvrdím, tu musím ísť na 2,5 až 3000 otáčok a potvrdiť Enter. No, tam je to v poriadku. Prístroj si zapamätá tie merané veličiny a je to tam podľa toho, kedy sme to testovali, tak nie je tam k tomu priradený dátum alebo podobne. Nedá sa to nejako presunúť na počítač alebo podobne, ale to si myslím, že nie je ani potrebné. Ten prístroj má informovať o tom, že či je čas vymeniť akumulátor alebo nie. Tí, ktorí majú viacej aut a málo času okolo toho, tak pre nich ten prístroj môže byť prínosný. Zvyčajne, keď máme zlý akumulátor, tak prídeme na to, jak prídu prvé zimné mrazy. To povie každý auto, teda predajca autobatérií, že jak udre prvý mraz, tak majú žatvu. To je pre nich žatva, vtedy neurekom veľa ľudí, ktorí na to kašľali a auto ešte nejako naštartovalo, tak vtedy sú nutení kúpiť akumulátor. A starým akumulátorom sa to riešiť nedá. Tieto prístroje môžu byť účelné. Ja aj tak zastávam názor, že keď už raz akumulátor má niekde nezvládne naštartovať auto, tak je jednoducho čas ho vymeniť a vtedy je to 100%. Áno, síce najdrahšie, ale tento prístroj nás môže nejako informovať o tom, že či ten čas sa blíži, alebo hneď to treba vymeniť. To je okolo tohto testeru. Na záver všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, prípadne zdieľaním. Môžete ma podporiť cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video, kde dám aj odkazy na firmu Kejvíc a takisto odkazy na Amazon alebo AliExpress. Možno, že Jackie pošle aj nejaké zľavové kupóny, ako napríklad poslali na tie krimpovacie kliešte, čo môže byť pre niektorých zaujímavé. Za sledovanie ďakujem. Dovidenia.